prvého Karoviča, Šelmy a hyeny. Kapitola 27. Pán Karovič, pokračoval Kápo, čo s vami? Nie je nám jasné, prečo robíte, čo robíte. Ja si napriek ostatným myslím, že k niekomu patríte, ale to je jedno. Dlhšie vás pozorujem a som presvedčený, že máte právo dozvedieť sa pravdu. Poslednú vetu nechal doznieť a skúmavo sa na mňa pozrel. Žoviálnosť sa na chvíľu stratila. Akú? Mnohí si myslia, že sa zbytočne pletiete do veci, ktoré ma nepália. Presne tak. Ale neprerušujte ma teraz, prosím, povedal stroho a s autoritou, potom pokračoval. A teda, že to škodí nášmu štátu, ak mi rozumiete. Ja k vám však cítim určitú solidaritu, ak mi rozumiete. A som presvedčený, že ste rozumný človek. A zároveň svojím spôsobom sme kamaráti v zbroji. Uškrnul sa, až mu jeho bradavica nad perou podskočila. Mali sme radi tú istú ženu.